V minulom roku bolo miestne zastupiteľstvo Starého Mesta zvolané až 19 krát. To je absolútny rekord celých Košíc. Časť týchto zastupiteľstiev zvolal starosta ako pomstu voči poslancom, s ktorými je v dlhodobom spore. No a až na 5 zastupiteľstvách nebolo prijaté ani jedno uznesenie, pretože zas naopak ich bojkotovali samotní poslanci. Takto vyzerá samospráva, kde osobné spory stoja nad záujmami obyvateľov. Nikomu to nič neprináša a už vôbec nie obyvateľom Starého Mesta. Každé takéto zasadnutie pritom len navyšuje peniaze na chod samosprávy a tie potom chýbajú v uliciach. Napriek 19 zastupiteľstvám dokázala mestská časť v Lani využiť len 10 % z investícií, ktoré si sama naplánovala. Takto to ďalej nejde. Náš tým za lepšie Staré Mesto bude veci robiť inak, s rozumom, efektívne, ale najmä v hľadaní spolupráce. Pretože len spolu dokážeme naše Staré Mesto posunúť dopredu.